Dobrý deň, milí priatelia. Chcem vás pozvať na koncert 17. júna do kaštieľa Veľký Biel. Voláme ho Magický kaštiel, pretože to je najstarší kaštiel na Slovensku, ktorý je v pôvodnom znení barokový. Má svoju krásnu zlatú sálu a v tejto sále zaznieje nové CD-čko z produkcie Slovak Production, SDBC Production. Je to druhý opus zo štvorlistka Letters from Slovakia so solistom Jánom Krigovským. Ja hrám na kontrabase a mojimi partnermi budú Marčo Komendant cimbal, Martin Budinský cimbal, Peter Solárik perkusie a dvaja úžasní klaviristi, Anna Strelníková a Bogdan Koval. Odznejú úplne nové kompozície, ktoré boli tomuto projektu akoby aj venované. Niektoré sa objavili, niektoré vznikli pre tento projekt, ako napríklad taká cigánka od Ernesta Šarkeziho, poznáte cimbalistu, od Petra Jantošťaka Folis de España, Crystal Love od Anny Strelníkovej z Moskvy, In Embras Peter Machajdík, Fantázia Forest mladého Remigia Klačanského, toho, ktorého poznáte ako klaviristu u Richarda Millera. Taká novinka tohto ešte je tá zabudnutá vec od nášho skladateľa a kontrabasistu Ferdinanda Gabriela, ktorý napísal túto skladbu v roku 1972. Je to Bagatela pre kontrabas a klavír. A začne to takým čarodenickým kúzlom od skladateľa Rafaela Catala Brucherias ako SDBC. To znamená, že čarodeník vyčaruje slovenský kontrabasový klub SDBC Slovak Double Bass Club. Teším sa na vás 17. júna o 18. hodine kaštiel Veľký Biel. Príďte. Mojimi hostiami ešte budú, aby som nezabudol, budú aj víťazi tohto ročného ročníka Humelová strunka, budú to klaviristi, akordeonisti a hráči na strunových nástrojoch, deti od 5 do 15 rokov z Slovenského medzinárodná posádka. Takže pozývam vás srdečne do kaštieľa, Magický kaštiel Veľký Biel. Ahojte.